slova. Není to ty vojní. Krásná katedrála. To je divadlo, předpokládám. Co to je? Městská správa. Aha. Radnice. Městská bližej vidíš. Ale proč? Ale proč nemá? Proč nemá zástavy? Kde na ní? To tu. To co? To je Mile. To Mile tady je pomenovaná ulica pomenovaná. A tu v centru. Meto za. Dobrý deň. Dobre sme tu v novom sade. Stále sme v novom sade. Na pešej zóne. Ďalší krásny kostol. Sole mio. Krásne to je začalo. Také historické. No. Všetko tu dýchá. História. Austrijsko-Uhorsko. Ako domáci hovoria. Austro-Uhorsko. Áno. Rakúsko-Uhorsko. Polovica ľudí ešte spí, hovorí, že toto sa naplní za chvíľu, že tu bude ľudí. A ideme za času ráno. A detská obúka nie. Ja času ráno o 10.
prvý defekt. Asi 15 km za nový sadom. Činný film. Inštruktor metodické zamestnanie o tom, ako sa menia v tieto. No, zatiaľ čo vedel, to zvládol, a teraz by ma zaujímalo to ďalšie. Duša je rozbalená. Ale niekto mi musí držať. Prehodená cez sedlo. Najprv ja brzdu vždycky dávam dole. On nemá takú. Daj si ho one. Ale koľko to? Si ho hore kopytami. Optimálne by to bolo ináč tak. Áno, hej, však tak sme to zamáhli. Ale nie, takto, no dobre to robíš. No. Dnes si mali aj rukavice. Vládko, hovor mi, čo mám robiť, ja ti vedem. Dobre, koksa, to je sami. Ideme mi pomáhať. Reťaz treba dať dole? Áno. Sú samé komáre pod dopičí. My ideme... Poď, ako? Na ti Jožko, tak, áno, tak. My ideme pomaličky. A teraz sú ten vytiahni koleso. Počkajte, budeme potrebovať vodu. Výborne. Tak, presne to. Náleža toho, polož. Počkaj, ešte musím vybrať, čo teraz? Nie to on. Teraz tie pakničky, čo sa to sadzuje. Na zdravie. To sú. Ale vieš, na čo handra? To je jedno. Druhé nemáš? To patrí k cyklistike. Páčiš a druhý to vzťahuješ. Posadí za hlavu.
tak ľahko nepostaví. To nie je také jednoduché. To nie je také jednoduché. Napoval postaviť. No, odňoval nás odchodí. A tu sa postavme, aby bol výba aj na hru. Neobťažujme tu tých ľudí. Pomeň, tu sa postavme. Pomeň sem. No, poďte. Vámci, dajte sa viacej do kopy. No, je to. Naspäť. Takže toto je predmestie Belehradu. Pešia zóna. Zvláštne veľa ľudí. Доспитываешь? Что? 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 Что